Takže vítajte pri našom dnešnom prehľade. Dnes sa ponoríme do niečoho, čo sa týka doslova každého jedného z nás. Ak ste niekedy držali v ruke smartfón alebo len tak scrollovali na webe, toto je pre vás. Zameriale sa totiž na skryté finančné hrozby internetu. A nemyslím tým žiadnych hackerov. Odhalíme si tie nenápadné, tiché pasce, ktoré sú rafinovane zabudované priamo do dizajnu našich obľúbených aplikácií. Takže poďme rovno na to. Dobre, začnime hneď takouto otázkou. Prečo nás niektoré internetové služby nakoniec stoja reálne peniaze, aj keď na nás od začiatku blikajú nápismi, že sú úplne zadarmo? Je to taká záhada moderného digitálneho veku. Ale poviem vám tajomstvo. Tá odpoveď vôbec neleží v nejakej našej zlej matematike. Je za tým mimoriadne premyslený systém. Systém, ktorý si dnes krok po kroku rozoberieme. Keď sa pozrieme na ten obrovský digitálny ekosystém, riziká pre nás bežných užívateľov stoja na takom pomyselnom trojuholníku. Sú to naše súkromie, náš čas a nakoniec naše peniaze, čiže náklady. Všetci neustále riešime to, ako nám algoritmy kradnú čas alebo dáta. O tom sa hovorí stále. My dnes ale ten reflektor prudko otočíme inam. Priamo na ten tretí pilier, na finančné náklady. Pretože, viete, kým si všetci poctivo meníme a chránime heslá, naše peňaženky často ostávajú dokorán otvorené. A to priamo pred očami digitálnych architektov. A to nás privádza k absolútne kľúčovému pojmu celej tejto analýzy. Temné vzorce, alebo ak chcete, v angličtine dark patterns. Pozrite, tu vôbec nejde o to, že by bol niekto technický antitalent, alebo že by nebodaj omylom klikol niekam vedľa. Vôbec nie. Keď prichádzame o peniaze takýmto spôsobom, je to výsledok zámernej, veľmi sofistikovanej digitálnej architektúry. Jednoducho povedané, dizajnéri využívajú psychologickú manipuláciu na to, aby nás posunuli k rozhodnutiu, ktoré sme vôbec nemali v pláne. A najčastejšie to znamená to najhoršie. Vyťahnuť z nás peniaze. Aby sme pochopili, ako táto manipulácia v praxi vyzerá, musíme si to trošku zjednodušiť. V dizajne máme dva svety. Na jednej strane je UX, čiže užívateľský zážitok. To je o tom, ako produkt pôsobí na naše emócie a logiku. Na druhej strane je UI, čo je čistý vizuál, aké farby sa použijú, aký tvar má tlačidlo a podobne. A hádajte čo? Tí najlepší dizajnéri tieto dva svety prefíkane spájajú. Prepájajú logické skratky nášho mozgu s vizuálom tak dokonale, že úplne elegantne, bez námahy, obídu naše kritické myslenie. Predstavte si jeden z najsilnejších psychologických trikov, takzvaný zákon minimálnej námahy. Naša psychika je, buďme úprimní, radi šetríme energiu. A dizajnéri to veľmi dobre vedia. Vytvárajú zážitok, ktorý nám to maximálne uľahčuje a drasticky znižujú počet krokov, ktoré nás delia od platby. Presne preto dnes všade vidíme tie magické tlačidlá ako nákup na jeden klik. Pravidlo je jednoduché. Čím menej musíte rozmýšľať, tým väčšia je šanca, že tú transakciu dokončíte. Extrémne plynulé rozhranie je skrátka doslova diaľnicou k impulzívnemu nákupu. Tento princíp obrovského pohodlia ide ruka v ruke s ďalším fenoménom, so sociálnym dôkazom. Keď si nie sme 100% istí, podvedome hľadáme odpovede u ostatných. Keď na nás zasvietí nápis, že tento produkt si kúpilo už 10 000 ľudí, náš mozog si okamžite povie, aha, tak to je v poriadku. Cítime falošný pocit bezpečia. A potom je tu ďalšia, extrémne silná zbraň. Predvolené voľby. Viete, tie vopred zaškrtnuté políčka, ktorými s niečím súhlasíme. Výskumy opakovane potvrdzujú, že my ľudia len veľmi zriedka meníme to, čo už nám niekto vopred nastavil. Zase nám to šetrí mentálnu energiu, jasné, ale potichučky nás to posúva presne tam, kam platforma potrebuje. A toto briliantne ilustruje princíp, ktorý voláme architektúra voľby. Pozrite sa napríklad na úplne bežné ceníky za nejaké digitálne úložisko. Platforma nám vytvára dokonalú ilúziu, že máme všetko pod kontrolou. Všimnite si to. Stredná možnosť, zvyčajne tá drahšia, je vizuálne pekne oddelená, svieti inou farbou a má obrovské tlačidlo. Tá najlacnejšia možnosť vedľa nej pôsobí popritom tak nejako nevýrazne, takmer až neviditeľne. Takže my máme síce pocit slobodného výberu, ale v skutočnosti už dizajner dávno pred nami rozhodal, na ktorú možnosť pravdepodobne klikneme. Presuňme sa teraz k naozaj obrovskej kategórii skrytých nákladov, k predplatným. Klasickým príkladom je tá známa pasca bezplatnej skúšobnej verzie. Vidíte ponuku 0 eur na prvé 3 mesiace. Znie to neuveriteľne dobre, hotový darček však. V skutočnosti je to ale doslova dokonalý stroj na peniaze.
táto verzia je tak masívne promovaná len kvôli jedinej veci. Získať od vás číslo vašej platovnej karty a potom už len dúfať, že na celú službu jednoducho zabudnete. Celá tá ilúzia toho, že je to zadarmo, spoľahlivo maskuje tvrdý fakt, že sa práve zaväzujete k dlhodobej zmluve. Lenže, keď si tú istú lákavú ponuku pozrieme poriadne zblízka a zaostríme na ten úplne miniatúrny text, kde si na spodku, zrazu vidíme pravú tvár tohto temného vzorca. Drobným na telefóne takmer nečitateľným písmom je tam sucho uvedené, že po tých 3 mesiacoch sa vám začne automaticky sťahovať mesačný poplatok. Toto automatické obnovovanie platieb je doslova svätým grálom neviditeľného míňania peňazí na internete. Vytvoria vám klamlivý dojem supervýhodnosti na začiatku, no a zrušiť to už býva zámerne urobené ako taký menší labyrint. Takže, o čo tu ide? Ten kľúčový bod, ktorý musíme pochopiť, je, že naše úplne bežné surfovanie na webe sa mení na zmluvu, bez toho, aby sme o tom vôbec vedeli. Stačí jedna nenápadná vetička, pokračovaním súhlasíte s podmienkami. Týmto platformám často ani netreba, aby ste fyzicky niečo odklikli. Už len ten samotný fakt, že zostávate na tej stránke, automaticky znamená váš právny a bohužiaľ veľakrát aj finančný súhlas. Šialené však. A pozor, vôbec to nekončí len pri nejakých predplatných aplikáciách. Tieto manipulatívne techniky doslova infikovali celý internet. Zoberte si len zábavu, mobilné hry. Máme tu tzv. Lootboxy. To sú v podstate absolútne regulované virtuálne výherné automaty, zamerané priamo na deti a mladých. A čo taký e-commerce, bežné online nákupy? Je to tam plné falošného odpočítavania času pri tzv. Výpredajoch, alebo na vás vyskočí umelo vytvorené varovanie o tom, že na sklade zostáva už len jeden kus. Je to len obyčajný psychologický nátlak. Slúži na to, aby sme nakúpili okamžite, pod stresom a hlavne bez toho, aby sme si to racionálne premysleli. Dobre, doteraz sme sa bavili o tom, ako tento systém funguje proti nám. A veru neznie to najlepšie. Ale teraz otočíme list. Existujú totiž jasné praktické kroky, ako sa začať brániť. Poďme si prebrať takú našu vlastnú finančnú sebaobranu a zobrať si kontrolu nad našimi peniazmi späť. Krok číslo 1. Zmena myslenia. Musíme prejsť od takého toho pohodlného, pasívneho prehliadania rovno k aktívnej obrane. Lebo pasívne prehliadanie znamená, že proste internetu dôverujeme, len tak bezmyšlenkovito klikáme a ideme s prúdom. Lenže, priatelia, my sme v skutočnosti v súboji. Je to my versus algoritmus. Aktívna obrana znamená, že budeme vždy predpokladať jedno. Rozhranie, na ktoré sa práve pozeráme, nie je neutrálne. Je špeciálne navrhnuté na to, aby z nás dostalo peniaze. A tou absolútne najlepšou odpoveďou na všetky tieto podmienky a automatické strhávanie platieb sú tvrdé technické prekážky. Viete, čo funguje dokonale? Jednorázová virtuálna karta s vopred nastaveným limitom. Ak niekde na pochybnej stránke zadáte takúto kartu, ktorú viete okamžite po registrácii zablokovať či zmraziť, tak vám garantujem, že žiadny temný vzorec, žiadny šikovný dizajn vám už o 3 mesiace z ničoho nič nestrhne ani jediný cent. Je to doslova neprestrielný štít pre vašu peňaženku. Poďme na konkrétne každodenné návyky. Taký rýchly checklist. Bod 1. Nikdy, naozaj nikdy si neukladajte údaje o svojej platobnej karte priamo do e-shopu alebo do prehliadača. Prečo? Pretože tá otrava postaviť sa, ísť nájsť peňaženku a vyťukať čísla, ten čas vám dáva obrovský priestor racionálne si nákup premyslieť. Ďalej, vypestujte si zvyk okamžite vždy kontrolovať všetky tie predvolené zaškrtnuté políčka. Tiež si zavedte aspoň raz do mesiaca takú rýchlu revíziu histórie transakcií na vašom účte. A ak vidíte službu, ktorú vôbec nevyužívate, okamžite nekompromisne ju zrušte. Viete čo? Všetky tieto technické pravidlá sú super, pomáhajú. Ale tou absolútne najsilnejšou zbraňou aj tak zostáva niečo iné. Vzdelávanie. Ak sa naučíme tieto triky identifikovať priamo v reálnom čase, počas toho, ako scrollujeme stránku, tak nad nami úplne strácajú svoju moc. Keď si vybudujeme zvyk automaticky hľadať skryté poplatky v košíku alebo spoznáme ten umelý nátlak času z odpočítavania, budeme schopní spraviť to jediné, na čom naozaj záleží. Včas túto manipulatívnu hru prerušiť. Jednoducho povedané, naše vedomosti nám dávajú úžasnú slobodu povedať nie a nekúpiť to. No a pomalečky sa blížime k záveru nášho dnešného prehľadu. Ak by ste si z celej tejto našej témy mali odniesť iba jednu jedinú vec, nech je to prosím táto otázka. Odteraz, kedykoľvek na internete zbadáte obrovské, lákavé, žiarivé tlačidlo alebo fantastickú ponuku úplne zadarmo, dajte si pauzu.
Len na sekundu sa zastavte a úprimne sa spýtajte, kto a prečo presne takto pre mňa tento dizajn navrhol. Verte mi, kritické myslenie voči celému tomuto digitálnemu svetu je tou absolútne najlepšou investíciou, akú len môžete urobiť. Ďakujem vám za pozornosť, buďte pri online nákupoch opatrní a vidíme sa na budúce.